Ideme teraz predstaviť predposledná vizitka finalistky Miss Slovensko 2020 a to patrí Viktórie Špotakovej. Táto mladá slečna má veľký rozhľad, precestovala už kus sveta a nič ju neprekvapí. Ako to je možné, vysvetlí ona sama. Volám sa Viktória Špotáková, mám 20 rokov a pochádzam z Marianky. Vyrastala som ako jedináčik, takže vždy som bola obskakovaná tak rodičmi a chodila som do medzinárodnej zahraničnej školy a myslím si, že to je veľmi zaujímavé, lebo od 6 rokov som sa stretávala s ľuďmi z celého sveta, zo všetkých kultúr. Chodila som na rôzne krúžky. Začalo to najprv takými kreatívnymi, ako malovanie, keramika. A moja mamina ma sklon tiež ku kreatívnym veciam, tak ona ma vždy k tomu viedla. A potom neskôr prišli aj športy. Robila som 6 rokov karate a neskôr aj na strednej škole som mala kolektív, ktorý bol veľmi športový. Takže tým pádom som zapájala že basketbal, futbal, volejbal a takto v škole, takže dosť som mala krúžkov aj športov v živote. A mám dvoch psíkov, takže to mám najradšej s nimi chodiť a prechádzať sa v lese. Ja som vždy chcela ten modeling veľmi robiť, mi sa to páčilo. A prišlo to rozhodnutie, že buď modeling, alebo vysoká škola. A chcela som určite aj vysokú školu aj modeling, tak som sa rozhodla, že si dám rok pauzu od vysokej školy a rozhodla som sa cestovať. Bola som najprv v Bangkoku 3 mesiace, potom som bola v Istanbule 2 mesiace a medzi tým bola aj nejaká Európa. Študujem vo Viedni na Webster University a študujem tam manažment s psychológiou. Je to takisto, ako bola moja stredná a základná tiež americká medzinárodná škola, takže sú tam študenti z celého sveta. Je to celé po anglicky. A mám polku štúdia mám online a polku štúdia mám, že tam dochádzam do Viedne a vybrala som to takto, lebo chcela som sa naďalej vedovať modelingu, čo aj teraz prišla Miss a tým pádom mi to super do toho zapadá, lebo mám čas aj na štúdium, aj na to, čo ma baví. A ja Viktórie držím veľmi palce.